kiež by bolo viacej žien takých ako ty. Úprimne som naozaj veľmi rada, keď mi toto niekto napíše, ale chcem, aby ste si uvedomili jednu podstatnú vec, že ja som takáto nebola celý život. Ja som sa takto jednoducho nenarodila, že hneď som všetko vedela. Ja som tiež žiarlila, tiež mala proste domienky, tiež si v hlave vymýšľala všelijaké scenáre, tiež proste hľadala problémy tam, kde nie sú. Ale možno rozdiel je v tom, že som sa naozaj snažila nájsť tú príčinu, prečo mi tie predošlé vzťahy jednoducho nefungovali. A keď som si ako keby uvedomila tie riešenia a to, že asi niektoré veci proste beriem naozaj zle, tak som to proste vyskúšala zmeniť. A tým, že som to skúsila, tak som prišla na to, že aha, takže takto by to malo byť. A práve toto, tú ako keby moju cestu, sa vám snažím prostredníctvom týchto videí ukázať, že ono to naozaj nie je také zložité, ako si každý myslí. Len ide tam hlavne o to, aby ste začali sami na sebe pracovať, lebo naozaj, čo sa týka toho sebarozvoja, proste vy nemusíte prečítať 150 kníh teraz v priebehu roka. Vám možno, že postačí jedna a vďaka nej, keď to, čo si tam prečítate, aplikujete do toho života, sa vám kompletne zmení celý život. A v tom je takéto kúzlo toho. Neobviňovať zo všetkého ostatných, ale v prvom rade sa pozrieť na seba.